môjho nového videa s kamarátom Kichom. Čaute. Toto bude naše tretie video. Tentokrát to bude fackovacia challenge. Takže bude to tak, že ja mu dám otázku a keď ju nebude vedieť, takže bude BAM facka. A zase taká silná nie. No vôbec. On taká šupa. Takže ideme na to. Je prvý otázku dom. Dobre. Koľko má moja starka rokov? 63, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koniec. Neviem. Pravdu ti dám. Jo, nevadí. Koľko má moja babka rokov? 73. Nie. Medzi 80. Medzi 70. Nie. Medzi 60. Ne, Medzi viac. 70 a viac. 92. 90. Zle. 75. Ja som povedal 70 a viac. Nie, od 90. Máš si hovorí 71, 70. Takže priprav sa. Koľko zubov mám trvalých? Čo viem? 5? 6? Menej? 7, 8, 9, 10? Koniec. Neviem. Koľko? Počkaj. On sa musí rátať, sám nevie. Debil. Ne. Takže ďalšia facka. 20. 8. To som povedal. Hej, more. No nepovedal, daj. Nevadí. Jako sa volal môj pes, ktorý bol predtým to, čo mám teraz? Apollo 11. Ne. Annie. Ne. Jaký oči má? Apollo rovná, nie je Apollo 11. A čo Apollo som ti povedal? Ale Apollo 11 si povedal, takže ideme ti dať. Ale poďte mu tomu cigáňovi. Takže priprav sa takto pekne. No ideš. Takže, koľko myhalníc máme na tele? Na tele? Ty si debil. Alebo na očiach? A čo ja viem? Daj sa, počkaj. 2, 3, 4, 5, 1000. Je vidno. A ty koľko? To sa nedá zrátať, ale... No tak ja menej jak 1500. Ešte menej. No jasné, 200. Vidíte, on povedal, že... 200, pozri koľko už tam máš, ty idiot. Rátaj si. Bude ti tam ale 300. To je zlá otázka, takže dám mu novú. Koľko tvoja starka prepije za celý deň? 0,0. Ako prepije čo? Piva či čoho? Normálne vody? Mlieko. Nič. Aj vody. Ja to čo viem, takých 5 litrov? Nie. Liter ani to nie. Bolo akých 5 deci. Ona nepije moja starka veľa. Dobre, ty si nesprávnosť. A jaká ja nevieš. Ale ďalej. Idem. Troška ty mám. Dostal do mňa. On dostal do mňa. Ideš. Takže inak už pokračujem. Koľko som má bicyklov? 2. Do boha. Yeah, oh yeah. No ideš. Koľko rokov chodím na tréningy? 4, 3, 4, 5, 3, 2, 6, Menej. 4. Áno. Áno. Bring my badge, went to work. Ha. Ja chodím tiež 4. Takže. Ty hovoríš. Teraz som ti hovoril. Ja neveď aj. Koľko mobilov som rozbil? 1, Nie. 2, Nie. 3, Nie. 4, Nie. 5, Nie. 6, Nie. A nie. Koniec.
9. Jasne, jeden si u mňa rozbil. No, keď ty si bol so mnou, ale ja som mal predtým ešte 8 tlačítkových a keď si... Sama dostaj z toho ovládačku. Takže idem. To sú oveľa silnejšie, ak ja mu dávam. Ale víš, ako ja dostaneš, však však. Takže, koľko? Ja ti hovorím. No ideš. Koľko psov som mal doma? 2. 1. Nie, 4. 3. 5. 6. 7. 8. 9. Koľko? 10 psov som mal. Čo? Ja som mal 3. No vidíš. Ty koľko psov si postrácal? Nepostrácal, zomreli. Čo robíš? Ne. Ne, mi nevylepí. Nerob. Jako ti ja teraz Jako ti ja Že teraz... toto je silná. No určite, takto to si mi dal. No jasne, toto som mu dal. No. Koľko rokov sú moji rodičia zobratí? 23, No, teraz si sme. 24, 25, viac alebo menej. Menej. 20, Nie. 21. Nie, koniec. Ale ty 22! 22! Ale preto nehovoríš viac alebo menej. A hovoril som menej. A ty si bola 20, 21, takže... No, Ja nebudem mať. tak naozaj som sa nešel. Ideš. Koľko razy, keď som bol malý, som sa posral? 300 krát. Menej. 5 krát. Viac. 6, 7, 10. Koniec. Koľko? 20 razy. Jo, možno 5 krát. Ja keď som bol bábätko. Ja možno 10 krát najviac. A ja som ti nevylepil, takže ani ty mne... Ne, ty na tak, ty si mi to dal. Ja. A ty máš sláva, to sa ti len takú frdnú. Dobre, ja ti tvrdnem potom. Musím mladnúť. Koľko? Nemôžem. Koľko tých som išiel do školy? Jo. Koľko tých som išiel do školy? 6. Áno. 20. Koľko rokov sú moji rodičia zobratí? 22. 4. 3. 19. 8. Nie. Viac? Jak 19. 20. 21. Koniec. Koľko? 35. Koľko nemáš dôvod? Ale nie, môj otco má 34 rokov, mamina má 29. Počkaj, ja ti to zrátam. 28 rokov. No jasné. Áno. Ne, a čo? Jo, mamina mala 1 rok, keď sa zobrali. Ty debil. 1 rok mala. Bola Kika. Takže... Koľko tomu si sa narodil? 2004. No, tak oni sú zobratí Počkaj, od ticho. 2003. Oni sú zobratí od 2003, tak si to rátaj. On nevie. On není normálny. Aj tak si neuhádol, 12 rokov sú moje rodičia zobratí a vôbec... Ale ja keď som bola 19, tak si bola viac, takže on mal 38 a jeho ocino má 34 a keď povedal, že 28, tak jeho mamina, či 29, áno, áno, 30 keď povedal. Koľko si bola, keď bola 29, tak ona, nie, koľko si povedal? 29. No tak jeho mamina mala 0 rokov, keď sa zobrali. Ale viete, je 12 a on povedal 19, takže... Ja neviem, koľko to si zobratý. Si debil, Kiko. A si ty sám nevieš, tak čo? Neboj sa, nedám ti. Nie, ja sa nedám za toto. Za nič. Dobre, ja vám dám. Za nič mi dá fakt. A ja ti dám za nič. Maskovateľa challenge pokračuje bitkovo challengeou. Ja jak ich oddobijem. Ty kodrácaš. Dobre, tak už pokračujeme vo videu. Takže, koľko rokov má môj dedo? 100. Jasné, buď do reti. 90.
Kde? Viac alebo menej. Menej. 78. 80, medzi 80-kou. Počkaj. 70. Bolo čo? 74. Nie. A koniec. Ale ty si nehovoril viac alebo 73. Či? Neviem. No, tak ty nemôžeš. Ne, 73. Jasne. 73 Ale to rokov už má. ani nežije. No a 73 rokov má. Ale to Priprav sa. zomrel. Nie. Ty si ešte tupší, jak som si myslel, takže priprav sa. Poď ďalej. Takže, koľko rokov máme náš televízor? 2, 1, viac? 5, 4, viac? 7, 8, 9? Koniec. Koľko? 10. Vážne, ja nevyšiel taký, ty si taký. Ale nie 10. Takých, počkaj, musím to zrátiť. 3 roky možno. Nie. Áno, 3, ale to už neplatí. Povedal som raz. Jasne, ty si Je, povedal. on nie je normálne, nevie kedy koľko má mobil, on nič nevie. On volá na mi otázku, on to sám nevie. Ideme ďalej. On to sám nevie. Ideme ďalej. Takže, To je všetko z tohto videa. nie, koľko rokov má... Ja nevie. Kedy som sa narodil? Koľkatého? 25. novembra 2004. Ale nepovedal si koľkatého. 25. novembra. 25. bola čo? Novembra. Ale ako čili napríklad 30. 5. A ty musíš povedať to 5. len niečo iné som tam mal. Jaké? Ty si fakt debil. No hovor. Ja aj 25. 11. Aj. Takže nič, nedáme facku, Dobre, nie. ideme ďalej. Takže ja sa s vami lúčim. A ja. A to je všetko z tohto videa, takže máte sa krásne a skladajte básne.